Dobrý večer vám prajem. Dobrý večer, ďakujem vám pekne za to, že ste prišli na náš koncert, na posledný koncert cyklu Hudobná história Bratislavy na pekných miestach. Tentokrát sa presúvame o storočie bližšie, do storočia 20. Predchádzajúce koncerty boli storočie 18., 19., 17., dneska je to taká skoro až súčasnosť. A takisto sa presúvame z pola klasickej hudby na pole populárnej hudby. A teší ma, že môžem medzi nami privítať našich účinkujúcich orchester Taste of Brass. A v prvom rade aj bardov slovenskej populárnej hudby, skladateľov, ktorí sa zaslúžili o rozvoj a o slovenskej populárnej hudby, ktorí písali texty takým, a teda ktorí skladali hudby takým osobnostiam, ako boli Miroslav Žbírka, Karol Duchoň, František Krištof Veselý, ľudia, ktorí a skladatelia, ktorí sú priekopníci slovenskej populárnej hudby, a je to pán Pavol Zelenaj. A spolu s ním ako na špeciálnych hostoch to večera pán Ali Brezovský. Vítame ich obidvo.
Ako sme už hovorili, máme tu medzi nami dvoch vzácnych hostí. Sú to, dá sa povedať, žijúci pamätníci slovenskej populárnej hudby a preto by bol hriech nevyužiť túto ich prítomnosť na to, aby sme ich trochu nevyspovedali. Poprosím pána Pavla Zelenaja, aby k nám prišiel na pódium. Poprosím aj potlesk pre pána Zelenaja. Dobre, tak ja idem dolu. Dobrý deň ešte raz, pán Zelenaj, veľmi vás teší, že ste medzi nami. Dobrý deň a dobrý večer. A o vás sa vie samozrejme, že ste skladali veľmi veľa, čo sa týka hudby, veľmi veľa skladieb, ale málo sa už vie, že vy ste kedysi ešte, keď ste študovali, tak ste vyštudovali aj zememeračstvo na Slovenskej vysokej škole technickej, STU v dnešnej. A prečo teda u vás vyťazila tá hudba? Lebo popri tom ste ešte vyštudovali aj klarinet. Tak to by nás zaujímalo, že prečo tá hudba prevážila nakoniec? Študoval som na Slovenskej vysokej škole technickej, na stavebnej fakulte zememeračinu, ale nedokončil som. Paralelne som študoval aj hudbu a to, že som zastal hudobníkom, ďakujem kádrovníkom. A v akom zmysle teda? Dostal som umiestnenku do Jachymova. Ale pracovnú nie nejakú, ja som nič nevykonal. A tak som nechcel nastúpiť a tak som ani nedokončil. Takže nakoniec ste sa priklonili k tej hudbe a vy ste v 50. a 60. rokoch pôsobili aj na legendárnej Tatra Revue a ste pôsobili ako hudobník s orchestrom Berzelerovým. Ako to na vás tedy vplývalo? Ako to na vás pôsobilo, táto skúsenosť? Ja som začal hrať v big bandoch školských, študentských. V 50. rokoch sme mali taký ideál, že by sme chceli mať veľkú kapelu. Vtedy to bola móda a bol to taký krásny zvuk, ktorý nás vtedy očaroval. Medzi tým, samozrejme, populárna hudba sa vyvinula aj dnes celkom iná. Je populárna hudba je podľa mojej skúsenosti vždy otázkou mládeže, teda up to date, mládež má nejakú hudbu rada, my sme mali vtedy, bol moderný vtedy tento zvuk big bandov. Medzi tým vieme, že už to celkom inak. Neskôr, že v roku 1967 ste prešli do Slovenského rozhlasu. Tam ste sa stali aj vedúcim redakcie populárnej hudby a spolupracovali ste aj s tanečným orchestrom Československého rozhlasu. Nahrávali ste veľa skladieb. Vtedy ste začali tak aj viacej písať tých piesní a chcel som sa spýtať ešte, že aký je ten pre nás lajko taký mechanizmus toho, že príde za vami nejaký umelec alebo vy prídete za ním, že napíšete mu pieseň, ako sa taká spolupráca vyvinie, či cez ten rozhlas, alebo ste mali aj iné kontakty? Spôsob, ako sa dostane nápad od autora do rozhlasu a na rozhlasové vlny, ten sa vyvíjal a zpočiatku, dá sa povedať, že bol veľmi neorganizovaný. Ja som nastupoval do rozhlasu, keď mi ponúkli miesto vedúceho a mal som také predstavy, že by bolo v tom treba zaviesť nejaký poriadok. Ten sa mi podarilo zaviesť a potom bol taký postup. Autor musel predložiť nápad napísaný a s troma textami. Mal som takú komisiu, ktorej som dôveroval, teda bola to moja komisia, ktorú si ja vybral a ktorí mali za úlohu posúdiť tú skladbu, každú, s takým odporúčaním, aby nezamietali všetko, čo sa zamietnúť dá, ale aby skorej pomáhali a hľadali veci, ktorým pri istej pomoci sa dá pomôcť a teda zájú sa náhrať. Slovenská populárna hudba v tých rokoch po nástupe Šlitera a Suchého ťahala veľmi krátke konce a keďže som bol teda vedúci, mal som na starosti, okrem toho som pracoval ešte na zväze skladateľov ako predseda pracovnej skupiny populárnej hudby, tak som cítil takú zodpovednosť, že by bolo treba takýmto spôsobom postupovať. Takže sme takto vyberali tie skladby, teda dodali ich v klavíre a keď
komisia uznala a doporučila, prípadne dala na úpravu, opravilo sa a prijalo, tak vtedy mohol si autor povedať, komu chce, aby pieseň spieval. Mal napísať do poradia, poradie spevákov, ktorým sa ponúkali tie skladby, mohol spevák odmietnúť a potom sa ponúkal v poradí druhý a tak ďalej. Speváci obyčajne odmietali, lebo z minulosti boli zvyknutí, že keď odmietli, tak potom už sa nedostali nikdy k niekomu, k nejakému spievaniu. Toto ste hovorili, pán Zelenaj, že ak v Česku pôsobili Suchý Šlitr, že slovenská hudba populárna v tom čase ťahala za kratší koniec. A bol to jeden z takých podnetov, pre ktorý ste sa stali spoluzakladateľom festivalu Bratislavská líra. Bol to jeden z takých podnetov, lebo vieme o vás, že s pánom Sivačkom ste v roku 1966 založili festival, ktorý bol veľmi úspešný a na ktorom teda vyrastlo viacero veľmi dôležitých slovenských spevákov. A popri nich tu boli pozývaní hostia zo zahraničia, takže to bol výnimočný festival. Spomenul som, že som bol vedúcim redakcie populárnej rozhlasie v Bratislave. Siváčka Janka som poznal od študentských čias, bol to môj životný priateľ a dobre sme si rozumeli v hudbe. On bol v tom čase tvorivým tajomníkom na polovičný úväzok na zväze skladateľov, teda administratívnym pracovníkom, ktorý mu takisto záležalo na tom, aby tá slovenská populárna hudba si napredovala. Obidvaja sme písali ako autori. Teda boli sme autormi slovenskej populárnej hudby a záležalo nám na nej, lebo s tou hudbou sa aj naša tvorba ako si zviezla a viezla. Takže sme rozmýšľali a došli spolu po dlhých sedeniach. Vypili sme hektolitre čaju, lebo Janko kávu nepil. Takže sme pritom mysleli, že by bolo dobre niečo ponúknuť autorom, čo by lákalo. Samozrejme, že nám boli vzorom zahraničné festivaly, tedy ich bolo more. Podali sme návrh a na naše veľké prekvapenie bol prijatý. A vtedy sme sa začali krvou potiť, lebo urobiť medzinárodný festival, keď by sme ani jeden koncert predtým ešte nespravili a štvordňový, tak... Ale myslím, že sme to zvládli. A jeden z tých problémov možno bol aj, že nedostatok hudobníkov, ktorí by vedeli hrať populárnu hudbu, lebo to vtedy boli veľké orchestre, ktoré tú populárnu hudbu hrali. Tak to sa chcem ešte spýtať, že ako ste na tie festivály zháňali hudobníkov, ako ste ich dosadzovali do tých orchestrov? Z rozhovoru, ktorý sme mali predtým, viem, že narážate na sláčiky Slovenskej filharmónie. Takto, treba vedieť, že na Slovensku bolo veľmi málo hudobníkov. V roku 1942 sa zakladal prvý profesionálny orchester, malý rozhlasový orchester, ktorého úlohou bolo nahrávať populárnu hudbu. My sme nemali dosť hudobníkov, takže bolo treba obstarať aj hudobníkov z Nemecka, takých, ktorí boli vlastne krepli a nemohli bojovať, lebo ostatných nepustili. Ten orchester sa samozrejme aj s príchodom frontu rozpadol, lebo oni utekli všetci domov do Nemecka. Väčšina bola teda takýchto muzikátov, ktorí tu nezostali. Tých hudobníkov sme mali veľmi málo a ešte menej takých, ktorí boli schopní, musím vysloviť, čo to je, hrať populárnu hudbu. Vtedy panoval swing a swing je štýl, ktorý si vyžaduje osobitné poznanie, ako sa stvárňujú noty, lebo noty sa nehrajú vždy presne tak, ako sú napísané. Nečudujte sa, prečo aj vážna hudba sa nahráva vo viacerých verziách. Každý dirigent ju môže iným spôsobom troška interpretovať a v tom je tá zvláštnosť. A swingová hudba má
princípy, ktoré sa dajú popísať. Ja som to aj urobil a je to také dosť ojedinený spôsob, ako sa to interpretuje. Takže tí muzikantov, aj keď boli schopní muzikanti, ale neboli všetci schopní prečítať a interpretovať tie noty tak, ako to vyžaduje tento swingový štýl. Keď som nastúpil do rozhlasu, tam už predtým od roku 1961 bol založený tanečný orchester Československého rozhlasu. Taký istý bol aj v Prahe, ale náš sa volal v Bratislave, tanečný orchester Československého rozhlasu v Bratislave. No a ako jednu z takých úloh som si postavil, že zdokonaliť podľa možnosti vybudovať ten orchester, lebo muzikantov bolo málo a keď sa otvorili hranice, že mohli muzikanti chodiť na západ, tak chodili všetci, tam boli celkom iné zárobky a prakticky ten tanečný orchester Točr bol prestupnou stanicou muzikantov. Počasie sa mi podarilo, ale nie len mne, ale aj okolnosti boli priaznivé, že muzikanti dobrí počasie túžili byť doma, túžili byť. Manželky ich túžili, aby boli doma, mali deti a vonku sa uzabezpečili materiálne, to znamená nástroje si kúpili, mali auta a mali byty. Takže Točr bol dobré útočisko pre dobrých muzikantov a v 74. roku odhadujem, že bol vrchol tohoto orchestra. Na Bratislavskej líre ste získali ako skladateľ aj dve zlaté líry a tie vaše piesne interpretoval Karol Duchoň, jednu a druhú Kocianová, Jana Kocianová. A chcem sa spýtať teda, že ktorým takým interpretom ste skladali piesne a prípadne spoluprácu s ktorými si najviac vážite? Tak samozrejme vážim si všetkých, ktorí sa odhodlali so mnou spolupracovať. Boli aj takí, čo si mysleli, že nemôžu spievať tie piesne, ale dôvody boli napríklad aj také, že napísal som pieseň Neverím, že máš ma rád, ponúkol som to známej spievačke, ktorá to odmietla, aby mi povedala, nehnevaj sa, Pálko, ja som taká zamilovaná, že ja to nemôžem spievať. Takže som podnášil som inú. Samozrejme, že som mal možnosť a poznal som sa s mnohými spievákmi a najviac som písal pre tých, ktorí som myslel, že mi aj najlepšie piesne zaspievajú. Takže medzi nich patrí okrem spomínaných Duchoňa Kocianovej, aj Dušan Gruň, Eva Kostoláňová, aj Dubasová mi ešte zaspievala jednu pesničku. Takže je to tak, že človek si hľadá spoluprácu a ponúka tým ľuďom, ktorým si myslí, že by to najlepšie sedelo. Alebo priamo som písal pesničku pre Duchoňa napríklad s úsmevom, čo je moja vlajková loď dnes. A na záver ešte otázka, ste spomínali vašu vlajkovú loď s úsmevom a napísali ste veľmi veľa piesní a je to teda tak, že skladateľ ako taký má rovnaký vzťah k tým svojim piesňam, že má to ako svoje deti to vníma, tak nerozdeľuje ich, alebo niektoré skladby máte radšej a niektoré menej rád? Dobre ste povedali, že to sú naše duševné deti a máme ich, ku všetkým máme svoj nejaký vzťah, ale aj tie deti bývajú rôzne, samozrejme, že sú naše. Sú také piesne, ktoré naznačujú, myslím si, že je to dobrý znak, že už ich nemám tak rád, jak volá kedy, ale to je asi dobrý znak, že sa človek vyvíja a môže byť aj troška seba kritický. Ďakujem pekne a teraz opäť pokračujeme s tvorbou pána Zelenaja. Ďakujeme veľmi pekne, príjemný dobrý večer. Vážené dámy, vážení páni, milé deti. Dovolte, aby som vás pozdravil v mene orchestra Taste of Brass, ktorý, ďakujem veľmi pekne, boli sme dnes večer pozvaní sem, aby sme odohrali skladby
dvoch významných skladateľov populárnej hudby, slovenskej populárnej hudby, pána Zelenaja a pána Brezovského. A my sme si ten náš program aj tak rozdelili tematicky, keďže teda pán Zelenaj začínal ten rozhovor ako prvý. Tak váš je prvý blok a začneme rovno tou vašou vlákovou skladbou, ako ste to nazvali. Dovolím si zaspievať dnes pieseň, ktorú v 78. na Bratislavskej Zlatej líre spieval Karol Duchoň s textom Luboša Zemana. Vítam trom s úsmevom. A keď nejaká žena úsmek láske nemá, prídem on s úsmevom. Keď prázdne vrecká má, keď nevíde mi pár, hrám a neprehrám, dá sa to aj bez hrá. S úsmevom, s úsmevom, len s úsmevom sa dívam na svet s úsmevom. Samby, instrumentálna skladba, ktorú kedysi, ak sa nemýlim, nahral tanečný orchester Československého rozhlasu, ktorý ste tu spomínali, ale nahrávka sa vlastne nikdy nedochovala. Ak dobre hovorím. Nie. A to som chcel práve povedať, že stáva sa, že sa autori vykrádajú, jeden druhého vykrádne, neviem, ako vy ste sa medzi sebou vykrádali, ale stáva sa aj niekedy, že autor sám seba vykradne. A tuto David zistil, že vy ste sa vykradli, lebo motív učiteľa Samby si našiel kde? Myslíš festivité marš? A o tom som ja vôbec nechcel. Ale ja som o tom chcel. Čo ste zložili skôr? Pochod. Takže až učiteľ sám by bol vykradnutý. Dobre, ja to teraz trošičku napravím, tú úroveň tejto debaty. Ja by som chcel tejto pesničke povedať jednu strašne peknú vec. Ono aj v
včera TASR niečo vypustil, sme z PKS zrobili nejakú takú tlačovú správu. On tento učiteľ Sambi, on má v spojitosti s našim ansamblom Tales of Brass takú peknú story. Pán Zelenaj mi raz volal, my sme totižto kedysi hrávali čisto 60. 70. roky, skôr tie americké, nemecké Herbal Perth, Tijuana Brass, James Last, ale jednoho dňa mi zavolal pán Zelenaj s tým, že niekde v rozhlase sa dostal po náš prvý album, vypočul si ho a že veľmi rád by nám teda ponúkol pesničku Učiteľ Sambi. A vlastne zaranžovali ju pre nás, dostali sme noty už počas nahrávania druhého albumu, tak sme si povedali, že toto okamžite naň musí ísť, tak sme ju prakticky nacvičili priamo v štúdiu. A táto pesnička a spolupráca s pánom Zelenajom odštartovala takú peknú reťaz udalostí, ktorú by som v takých bodoch možno lenže. Pán Zelenaj, Učiteľ Sambi, náš druhý album, krst druhého albumu v slovenskom rozhlase vo veľkom štúdiu, pán Zelenaj ako krstný otec. Na tomto koncerte sme sa zoznámili, skamarátili s pánom Brezovským. Na druhý deň strašne snežilo, my sme vykladali aparatúru. Do toho mi volá pán Brezovský nadšený, že sa musíme stretnúť a že nám ponúka neviem aké všetky svoje pesničky do vymyslu sveta. Dostaneme sa k ním. A vlastne posledným bodom v tomto výbere udalostí je možno za zmienku hodné to, že tento rok, toto leto, postkoronové, teda medzikoronové, sme prvýkrát premiérovo predstavili čisto slovenský program a za to vďačíme týmto dvom pánom. Takže veľký potlesk a ďakujeme. I'm not afraid of the dark.
Ďakujeme veľmi pekne a budeme pokračovať tejto tvorivej dvojici Zelenaj Ľuboš Zeman. V 76. na Bratislavskej Zlatej líre vystupovala, súťažila Jana Kocianová s piesňou Pár vod a vyhrala Zlatú líru. Výborná skladba, výborná interpretka, prečo by ho nevyhrala. A dnes večer túto krásnu skladbu zaspieva naša speváčka Kristýnka Vančová. Ďakujeme veľmi pekne. A teraz sa preklopíme do tej druhej časti nášho večera, keďže sme zistili, že viac skladieb máme od pána Brezovského, on bol taký aktívnejší, viac nám tie svoje skladby posielal a on sa s nami aj lepšie delí o honorár, preto viac jeho skladby hráme a to už. Ale to sú také interné záležitosti. Ale keďže teraz prichádza blok piesní pána Brezovského, tak nech sa páči, asi dáme najprv priestor rozhovoru a potom hudbe. Pán Brezovský, nech sa páči, poďte k nám. Pán Brezovský, vy ste pracovali vyše 40 rokov v Bratislavskom alebo Slovenskom rozhlase, najprv v Košiciach, od roku 1970 aj v Bratislave. Boli ste tam okrem iného aj dramaturgom externých súborov. V tejto pozícii pracovníka rozhlasu tam ste boli aj pri začiatkoch Dariny Rollinsovej, Darinky Rollinsovej alebo aj iných hudobníkov, tak ako ste sa dostali k takýmto, dá sa povedať, osobnostiam, ktoré ste vy objavili, vy ste vytiahli? Tým pádom, že človek pracoval vtedy v rozhlase a rozhlas bol v tom čase taký väčšinový
väčšinový, že každý sa snažil v rozhlase nejako uplatniť, tak interpreti chodili, takže prakticky tam sa človek s nimi mohol aj stretnúť. Ale s Darinkou Rolnicovou som sa stretol, keď som nahrával detskú platňu v Opuse, v divadle hudby. Tá, ona mala vtedy 9 rokov a tak vtedy prišla aj so sestrou Jankou a chcela ju nejakým spôsobom, aby sme jej pomohli, aby sa uplatnila. Tak sme pre ňu urobili prvé pesničky a potom sa to rozbehlo, že vznikla celá platňa. Sme zostavili taký autorský tím, ktorý pre ňu písal pesničky a tak sa to potom aj uskutočnilo. A vlastne vy ste, keď sme si to tak chronologizovali, tak ste pôsobili v rozhlase v rovnakom čase, ste sa určitý čas prelínali ako pán Zelenaj a sme hovorili, že vlastne pán Zelenaj bol chvíľu aj vašim šéfom, tak sa chcem spýtať, že aká s ním bola spolupráca vtedy? Vidím, že teraz máte veľmi dobré vzťahy, bolo to vždy tak? No áno, tak do Bratislavy som sa dostal práve vďaka jemu. On ma pozval, aby som prišiel do redakcie a nejakým spôsobom sa zapojil do tej spolupráce. Pálo Zelenaj je skutočne skvelý človek a ja som rád, že som ho v živote stretol a že som mohol aj pod ním ako podvedúcim pracovať, pretože nás naučil také základy slušnosti v hudbe. Vy ste skladali hudbu pre viacero významných interpretov slovenských a aj ste účinkovali aj títo interpreti na Bratislavskej líre, už spomínané, tam získali aj dvakrát bronzovú, ste získali dvakrát bronzovú líru. A chcem sa spýtať, že keď ste skladali nejak svoje piesne a hudbu k ním, že či ste vedeli, povedať, že tak toto bude ten hit, lebo veď naozaj tie hitov ste zložili nepreberné množstvo, ale či ste vedeli, že keď ste skladali, že áno, táto pieseň má potenciál stať sa evergreenom. Či to ten skladateľ vie odhadnúť? No, zhodou okolností je tu aj moja dcera Mirka, ktorá spievala jednu z tých pesničiek od piesne k piesni. To bolo v 86. roku. Alebo 5. No, možno sa mýlim. Áno, 85. No tak ona by vedela povedať, že ako sme spolupracovali na tej pesničke, mala vtedy takú modernú skupinu Mona Lisa, skvelí muzikanti, mladí chlapci. Ja som sa od nich veľa naučil a myslím si, že ťažko to odhadnúť, že keď človek si myslí, že teraz urobí hit, tak väčšinou sa mu to nikdy nepodarí. Hit vznikne tak nejako, musia byť aj tie okolnosti k tomu, že aby to podporili vznik toho hitu. Musí byť aj konštelácia hviezd a neviem čo všetko. Ale fakt, není to také jednoduché, že budem sypať hity z vrecka. A Brzovský, vy ste aj veľmi dobrý a úspešný filmový skladateľ filmovej hudby. Aj v tomto ďalšom bloku zaznie jedna skladba z filmu Smoliari. A aký je rozdiel, to sa ešte chcem spýtať, že aký je rozdiel skladať hudbu pre film, nejaký soundtrack filmu a skladať hudbu jednotlivo nejakú populárnu pieseň? Či je tam nejaký rozdiel, alebo nie? V podstate nie je veľký rozdiel, ale keď človek robí nejaké hudbu k filmu alebo do divadla, tak musí akceptovať tú situáciu, v ktorej tá pieseň zaznie, musí akceptovať ten dej a podobne a musí sa tomu prispôsobiť. Takže v podstate je to o tom, že
že to je komplexné dielo, na ktorom sa podieľajú aj autori scenára, povedzme, a režisér a vôbec celý ten tím. Keď sme robili Smoliarov, tak vznikla taká krásna atmosféra, taká väzba medzi účinkujúcimi a tým, keď sme nahrávali treba z tú hudbu, tak tá hudba sa nahrávala od 10. večer do 6. ráno, asi celý týždeň. Takže prakticky ja som išiel do štúdia večer o 10. a obyčajne som prišiel až tak o 6. Takže potom som až si láhol o 6. a v podstate človek potom dlho nevie zaspať a tak všetko sa mu honí v hlave. Ale tá atmosféra, ktorá vznikne pri tom, tá je kúzelná, tá je neopísateľná. A je to aj počuť, poznať to na tých nahrávkach. Že tí ľudia, ktorí to robili radi a mali fantáziu a strašnú energiu do toho dali. Takže myslím si, že to je veľmi potrebné, to, aby každý robil to, čo vie a čo robí rád. A k tomu ešte treba aj talent. A na záver ešte chcem spýtať to, čo som sa pýtal pána Zelenaja, že či považujete niektorú z vašich pieseň a vy osobne, ktorú vašu pieseň považujete za vašu vlajkovú loď? Tak ako má aj pán Zelenaj svoju vlajkovú loď, tak aj vy máte určite nejakú obľúbenú. Tak moja vlajková loď je pesnička, s ktorou získala moja dcera bronzovú líru Od piesne k piesni. Wow. Ďakujem pekne pánovi Bezovskému, sa radi, že medzi nás prišiel. Nech sa páči. Ďakujeme veľmi pekne a my začneme tento blok piesni pána Brezovského skladbou Zvony pre šťastie, kde text napísal Tomáš Janovic. Stop.
Ďalšia skladba je opäť z rovnakej tvorivej, z tvorby rovnakej dvojice z Brezovský a Janovic zo spomínaného filmu Smoliari z roku 1978, Správne dievča. Napísala pani Vlasta Brezovská, skladba Neplač malá. V roku 1976 túto skladbu ponúkli Mekimu Žbirkovi a on si ešte pripísal jednu slohu po anglicky a spieval to vtedy ako pieseň Neplač malá. Povedať ti musím, tak mi
181, ak sa nemýlim, pri príležitosti Dňa učiteľov, povedzme, zložil pán Brezovský na text pána Milana Lasicu pieseň Náš učiteľ, ktorú spieval Karol Duchon tak netradične so Zdenkou Studenkovou. A túto krásnu pieseň my by sme si dovolili venovať dnes večer vlastne všetkým učiteľom, ktorí aj v dôsledku tej korony mali problém, učili. Mnohí sú vlastne aj Dunak, je tu veľa pedagógov na tomto pódiu, to by ste neverili. A nie, že by sme sa chválili, patrí táto skladba všetkým pedagógom, ktorí mali ťažké obdobie a ešte budú mať ťažké obdobie v dôsledku tejto korony, tak my teraz pre nich zaspievame Náš učiteľ. Yeah.
stratiť, že naša vrieda celá sa zaľúbila v poduši. Textára Borisa Dropu a nás už tlačí čas, ako vidím. Či mačkať nás tlačí? Teraz neviem, na čo si mi vlastne ukazoval. On tu má takú mačku na tých hodinkách. Tak tlačí nás mačka do času. A keďže nás tlačí, tak už teda musíme ten náš koncert pomaly, ale isto sa chýli. Tak ďalšou skladbou O rodný kraj, opäť napísaná pre Mekyho Žbírku, ešte vtedy to spieval, ak sa nemýlim, s orchestrom Gustava Offermana. A túto pieseň musím sa pochváliť a ďakujem veľmi pekne pánovi Brezovskovi pánu Brezovskému dodatočne, že som si mohol túto pieseň zaspievať na koncerte pri príležitosti jeho 80. narodení, ktorý sa uskutočnil tento rok vo februári v Slovenskom rozhlase. Ďakujem veľmi pekne. So strong.
Keďže čas nás potlačil, aj o chvíľu zvuk električky určite, ktorá pôjde nad nami, tak my sa s vami rozlúčime poslednou skladbou z autorskej dvojice. A ešte predtým, než teda spomeniem poslednú skladbu, tak ešte spomeniem to, že komu sa náš orchester náhodou páčil dnes večer a chcel by si nás odniesť so sebou, tak my tu máme so sebou aj CDčka a veľmi radi vám ich za drobnú úplatu dáme zadarmo, takže pokojne. Máme ich ešte celku dosť. Dokonca máme aj nejaké trička. Aj kabele máme, trička máme, takže pokojne kupujte. Máme toho. Áno. Ale už ako som spomínal, posledná skladba, ktorú sa s vami rozlúčime. Opäť taká tá autorská dvojica, pán Brezovský a pán Janovic. A na túto skladbu si zavolám moju čarovnú spevačku Kristínku. A takto spoločne, keď už tu stojíš vedľa mňa, tak sa poďakujeme veľmi pekne, ďakujeme BKIS za to, že nás dnes večer zavolali na tento koncert. Ďakujeme veľmi pekne. Pozor, blíži sa pán Zelenaj. Dovolte na niekoľko prudko kritických poznámok. Prvá. Kreácie kapelníka, ktoré ste videli, jeho tanečné kreácie, nie sú súčasťou našich partitúr. To je jeho vlastná tvojivosť. Ale kto mu to bude zazrievať, keď je to radostné prejavenie z muziky, plnej radosti, ktorá sa prenášla z neho na celú kapelu. No kto by im nenapísal nejakú pesničku, ktorý počuje hrať takýmto zápalom. Aby som aj ja tebe poďakoval. Vlastne počkaj, ja ešte musím tebe niečo. Ali, ty si ma podrazil, lebo si ma pochválil velice. A ty budeš si za to, aby som ťa pozval na večeru. Takže, aby som aj ja povedal, som hovoril, že som si ho pozval z Košíc do Bratislavy. Musím ho pochváliť, no predsa si nepozval niekoho, kto je neschopný. A voľný voľný, veľmi si pochnieť, až vedíte na spolupráci. Vám ďakujem aj v mene Aliho. Teším sa, že vás máme, lebo tie orchestre nehrajú s takou radosťou ako vy. Áno. Ďakujeme, to je veľká podstava. Hey!
vlastným, vlastným štýlom môžeš byť svoj pásom do staročných skál. Schýl, sebe sa schýl, počúvaj, správu žij, ona v sebe skrýva, vie, dávno skrýva tá základný vied. Keď tým vied zaiskríme, vyberme smúda pást. Pozri, veď aj prostá lúka vie svojim štýlom znieť. Stále skúšaj, kúšaj, stavy, dobre? Kreslím si rúžu! Kreslím si rúžu a myslím na teba. Nej ťa mám pred sebou a viac mi netreba. Kreslím si rúžu na kúsok papier. Kreslím si ružu a je mi dosperu. Na každom lúpení kus tvojho úsmevu. Kreslím si ružu, hľadím sám do ticha. Som taká krása, že ani nedýcham. Môj krv má zrozené oči, keď sa spadá.
veľmi pekne. Učí sa s vami orchester Taste of Brass pod vedením Davida Krajčího. A dnes večer vás privolá Kristýnka Vančová. A náš šarmatý Martin Hudák.